Je pondelok 5. júna, pripravili sme najnovšie televízne správy. Prezident Alexander Vučić dnes prijal nemeckého poslanca a člena zahraničného výboru Petra Bayera, ktorému poďakoval za ochotu a snahu dozvedieť sa viac o najnovších udalostiach na Kosove a Metochii. Vučić zhodnotil, že situácia v dôsledku neustálych jednostranných krokov a provokácií Prištiny sa zbytočne eskaluje a že premiér dočasných prištinských inštitúcií sa vyhýba splneniu záväzkov vyplývajúcich z bruselskej dohody, najmä čo sa týka formovania spoločenstva srbských obcí, čo by pre Srbov na Kosove a Metochii prinieslo pocit istoty. Vučić zhodnotil, že Nemecko je dôležitým partnerom Srbska, a to nie len v ekonomickom, ale aj politickom zmysle. Shodli sa, že spolupráca medzi dvoma krajinami v poslednom čase veľmi pokročila a že príchod nemeckých spoločností do Srbska je len potvrdením dobrých vzťahov. Čínska spoločnosť Lianbo potvrdila svoj príchod do Srbska, do Nového sadu, potvrdil primátor Milan Đurič. Bude to jeden z ďalších veľkých zahraničných investorov, ktorý svoju prevádzku otvorí na rozlohe 14 000 m² a zamestná okolo 500 pracovníkov. Spoločnosť sa zaoberá výrobou dielov pre motory v automobilovom priemysle a bude zásobovať spoločnosti Nidec a Volkswagen. Predstavitelia čínskej spoločnosti sa stretli s mestskými manažérmi ešte začiatkom februára a vtedy verejnosť informovali, že hodnota investície dosiahne 80 miliónov eur. Podľa rozhodnutia vlády zajtra je v Srbsku v základných a stredných školách posledný riadny vyučovací deň v školskom roku 2022-2023. Od 7. do 20. júna sa budú v školách organizovať len doplnkové hodiny a žiaci budú mať možnosť po individuálnej dohode s učiteľmi a profesormi prísť si doplniť alebo opraviť známky. Mimo vyučovacie aktivity, ako sú školské exkurzie, fotenie a podobne, sa budú konať riadne podľa plánu. Myslím si, že učitelia nemajú ani komentár na to všetko. Neočakávali sme, že sa školský rok ukončí tak rýchlo, ale jednoducho teraz sme v takej situácii, že musíme pokračovať ďalej a aj priviesť koncu tento školský rok. Takže sme naozaj prekvapení. Môžem povedať, že až aj nepríjemne. Ale jednoducho znamená to je rozhodnutie vlády Republiky Srbska a aj tak musíme pôsobiť, znamená v tom smere. Od 3. júna je zmenený režim v doprave na štátnej ceste 2. A radu číslo 127 v časti Golubince Stará Pazova centrum, a to kvôli prácam na železničnej trati Belehrad Kelebia. Počas tejto fázy práce sa budú vykonávať v ľavom jazdnom pruhu v smere od Golubiniec k Starej Pazove a doprava sa v tomto úseku bude organizovať striedavo. Vozidlá budú púšťané v oboch smeroch striedavo za pomoci semafora. V dôsledku toho nie je možné odbočiť vpravo na servisný pruh ani sa napojiť zo servisného pruhu na štátnu cestu. Práce sú označené adekvátnymi dopravnými znakmi. Srbsko je známe tým, že pacienti vo veľkej miere používajú antibiotika, lekári ich predpisujú akosi automaticky a mnohí prichádzajú do lekárni kúpiť si antibiotika aj bez receptu. Avšak čím viac sa používajú, tým menej pomáhajú. Neraz sa stáva aj to, že keď má človek nejaké bolesti, namiesto návštevy lekára si sám naordinuje lieky, ktoré našiel doma alebo požičal od suseda či kúpil bez receptu. Antibiotiká sa používajú na liečenie nákazlivých bakteriálnych ochorení, ktoré svojim účinkom ničia patogénne mikroorganizmy alebo zastavujú ich rast a rozmnožovanie. Ako pre RTV Stará Pazova povedala lekárnička Daniela Arsičová, aj v staropazovskej obci je častým javom tzv. Samoliečenie a po období koronavírusu je najžiadanejším liekom chemomicín, ktorý pacienti chcú užívať už aj pri prechladnutí a zvýšenej teplote. A to nie je v poriadku. Podľa doktora Petra Jovanoviča je užívanie antibiotík na vlastnú ruku aj nebezpečné, najmä ak sa určitá skupina antibiotík kombinuje s inými liekmi, ktoré pacient pravidelne užíva, môžu nastať nežiadúce účinky, ako je arytmia, nadutosť, častá stolica a podobne. Častým používaním antibiotík sa ničí mikrosystém v črevách a baktérie sa stávajú imúne, teda čím viac antibiotík do tela vnášame, tým telo na nej menej a menej reaguje.
Gastronomicko-turistické podujatie Sriem v srdci, ktoré sa konalo včera v centre Nových Bánoviec, predstavuje pravé bohatstvo Sriemu na jednom mieste. Zišlo sa tu okolo 35 vystavovateľov zo Staropazovskej obce aj z celého Sriemu a išlo o výrobcov potravín, vína, pálenky, včelárov. Svoju prácu tu prezentovali aj združenia žien, kuchári a maliari. Okrem degustácií rôznych dobrôd si návštevníci mohli vychutnať aj kultúrno-umelecký program, v rámci ktorého sa predstavili napríklad básnik Stevan Korač z Vojky a herec Vladimír Balaščák zo Sriemskej Mitrovice, ktorý pre túto príležitosť vybral komické príbehy o živote v Srieme. Vo večerných hodinách sa o dobrú zábavu postarala skupina Banda Drvena. Organizátorom podujatia bolo občianske združenie Ekoban z Nových Bánoviec a zastrešovateľom akcie obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nové Bánovce. V Báčskej Topole sa konal 61. pokrajinský ročník hudobného festivalu detí Vojvodiny, na ktorom detské folklórne skupiny zo Staropazovskej obce získali 3 zlaté a 5 strieborných ocenení. Staršia detská skupina kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič zo Starej Pazovy vďaka tancom z Gorniek Vysoka získala zlato a tým sa prebojovala na republikovú úroveň. Aj mladšia skupina tohto spolku získala zlato a tretiu zlatú cenu prevzali členovia staršej skupiny mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazovy. Mladšie detské súbory Dukát, hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a súbor Gain z Vojky získali striebro. Staršie súbory a striebro, tu boli úspešný súbor Mladosť z Novej Pazovy a Branka Radičeviča z Nových Bánoviec. Súťažilo spolu 36 súborov z celej Vojvodiny a obec Stará Pazova už tradične na tomto podujatí má početné zastúpenie a veľa úspechov. Zajtra so začiatkom o 13. hodine v priestoroch klubu pre starých v Starej Pazove Červený kríž Stará Pazova bude organizovať prednášku s názvom Význam prevencie v boji proti obchodovaniu s ľuďmi. Prednášateľmi budú licencovaná školiteľka Staropazovského Červeného kríža v programe Boja proti obchodovaniu s ľuďmi a pomoci obetiam Jelena Kovačevičová a vedúci služby na ochranu obetí obchodovania s ľuďmi Miroslav Jovanovič. Z humanitárnej organizácie pozývajú všetkých, ktorí majú záujem o tieto témy, aby prišli zajtra o 13. hodine do parku, do priestoru klubu pre starých. Pozvánka do kina tak ako dnes aj zajtra v kine v Starej Pazove sa budú premietať 2 filmy. O 18. hodine je na programe titul Pre deti Super Mario. O 20. hodine napínavý akčný film Pekelné ulice 10. Vstupné do kina je 350 dinárov. Ako vyhlásili z elektrodistribúcie, zajtra 6. júna v Starej Pazove v čase od 9. do 11. hodiny bez elektrickej energie ostanú užívatelia v ulici Ďura Domoniho od čísla 17 a 30 po ulicu Michaela Babinke. Rovnako zajtra v Starej Pazove v čase od 10. do 11. nebude elektrina v ulici Krajiška a Grmečka a ešte v čase od 11.30 do 13.30 v ulici Ďura Domoniho od začiatku po číslo 15 a 28. Reprezentácia Srbska na majstrovstvách sveta v baskete 3-3 získala zlato. Vo finálovom zápase, ktorý sa konal vo Viedni, naši hráči v zostave Dejan Majstrovič z Bánoviec a ďalej Marko Brankovič, Michajlo Vasič a Strachyňa Stojačič premohli súperov zo Spojených štátov amerických výsledkom 21-19 a tak sa už po šiestykrát stali majstrami sveta. Víkend a výsledky vo futbale. V 29. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac Belegiša prehral s borcom v Šajkáši 3-1. O Mladinac Nové Bánovce remizoval v Rume s družstvom 1. máj 0-0. Staropazovská jednota mala tento víkend voľno. V tabuľke aktuálne o Mladinac na 6. mieste, Podunavac 8. a jednota 9. Vojvodinská liga skupina Juh, Rádničky z Novej Pazovy v Pečinciach vyhral nad Dolným Srémom 2015. Skóre je 1-0 a tým si zabezpečil postup v tejto súťaži aj v ďalšej sezóne. Dunaj v Indii prehral so Železničiarom 3-1, Rádničky je teraz na 13. a Dunaj na 14. mieste v tabuľke. A ešte Sriemska liga. Jadran v Golubinciach v zápase sezóny vyhral nad Hajdukom z Bešky 3-0, čím sa dostal na prvé miesto. Sremac vo Vojke zvíťazil nad napredko Meridian z Popiniec 4-3 a sú 14. v tabuľke.
Na útorok meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, avšak s prevahou tých oblačnejších intervalov dokonca nevylučujú ani krátkotrvajúci slabší dážď. Teploty príjemné od 16 do 23 stupňov a mierny vietor pocítime z východnej strany. A na záver ešte pohľad do meninového vojvodinského kalendára a ten hovorí, že dnes oslavuje dvojica Mečislav a Laura, zajtra Radoboj. To bola posledná správa na pondelok 5. júna. Dovidenia zajtra.